začali hrať. Odteraz, aby ste chápali, to má ruky v rukách, vlastne ona aj začína hru, končí hru a v podstate určuje aj to, že kedy je klamstvo nie je, hej? Čiže nech sa páči, začína sa hra, ktorá... Počkaj, ty si zákazník. Áno. Ja som zákazník. Dobre. Tak ty už rozumiem. Vysvetlím mu to ešte raz, prosím. Už rozumiem tomu. Hej. Čiže nech sa páči, začína sa hra, ktorá sa volá Detektor lží teraz. Oku je plama Duracelka. Dobrý deň. Dobrý deň. Som tu správne na reklamačnom oddelení? Áno. Reklamačné je o poschodie vyššie. Tak dovidenia. Dovidenia. Budem asi tu. Dobrý deň. A vy tu pracujete rovnakí dvaja? Nič, papa. Dobrý deň, áno, boli ste predpokladám dolu na spodnom poschodí. Áno. Tam pracuje môj brat. Aha, vy ste dvojičky. Áno, my sa tak... Aha. Áno. Dobrý deň, tak Dobrý som deň. tu správne na reklamačnom oddelení? Áno. Dobre, tak ja som prišiel reklamovať televízor. Áno, a čo je s ním? Čo sa stalo? Nemá šnúru. Teda má šnúru, ale takú asi do pol metra je, no a teda tak do 10 centy asi. Áno, to sú tie mini šnúrové televízory. My ich predávame, to je taká novinka, viete? To je taká, už to máme dlhšie v ponuke a teraz vlastne máme taký prieskum a ľudia nám chodia a sťažujú sa na to. A strašne im to vyhovuje, takže my sme sa rozhodli, že zrušíme kompletne všetky šnúry z televízorov a budeme vlastne používať iba tieto malé. A v čom je nevýhoda toho? Tak taká jednoduchá nevýhoda je v tom, že ja som si chcel ten televízor niekde umiestniť, Áno. ale zásuvku mám ďalej. Teda nie veľmi ďaleko, mám ju tak asi meter od toho, no. Áno, a to vám nestačí, predpokladám. Tým, že má 10 centy tá šnúra, tak mi to nestačí. No, teda stačí mi. V podstate ja som klamal, ja tu zásuvku mám hneď pri tom, len sa nemám s kým rozprávať, tak som prišiel. Tak ja vám môžem zavolať aj vedúceho, keby ste... Budete taký dobrý, zavoláte vedúceho. Áno, je to veľmi milý človek. No, a nehovorte... No je to v podstate vedúci, no náš. Je to jeden naozaj nepríjemný, ja by som ho ani nevolal radšej. Zavolajte ho. Zavolám? On mi je nepríjemný. Pán vedúci, dobrý deň, príjemný dobrý deň. Tuto máme zákazníka. Ako sa máte? Tuto máme nejakú otravu, ktorá prišla sa sťažovať na nejaké, neviem, niečo hovorí o nejakých kábloch, či čo, že mu nesedí. Ako sa máte, pán kolega? Výborne! No, dnes niečo ráno som musel zjesť, lebo mi niečo nesadlo, niečo mi tak krúti v črevách, asi sa poserem. Príjemný, dobrý deň vám prajem. Dobrý deň. Dosť je na hovno vonku. Keď máte s niečím problém, samozrejme, my sme tu preto, aby sme vám pomohli. My na vás sereme. No, aj tak vám to poviem. Mám krátky kábel. Viete, že je to vidno na prvý pohľad? Hneď na druhý pohľad som si to všimol. Spávam s vašou ženou, čiže... Koniec, stačilo.